Ahojte! Pozdravujeme vás z nádhernej Malorky, ako sme vám slúbili, tak vám prinášame pár informácií k oktobrovému pobytu. Hlásime sa naozaj z nádhernej časti Malorky, ktorú sme pre vás vybrali. Je to vlastne Alcudia. Je tu krásna, dlhá, piesková, biela pláž, naozaj nádherné, čarovné, pokojné more, ktoré bude v oktobri navyše veľmi teplúčké. Aj teraz už je celkom príjemné teda. Áno, áno, potvrdzujem. Už sme sa okúpali, vychutnali si všetko a naozaj október bude teplúčké, bude to úplne zase iná energia a práve preto je ten pobyt aj v októbri, aby sme načerpali ešte tie posledné lúče slniečka pred tým ponorom v našich končinách do toho jesenného obdobia. A teda tento pobyt je práve s tým zámerom tvorený, že príďte si oddychnúť, nájdete si čas len pre seba. Po tom lete, kedy často trávime práve dní so svojou rodinou, s detičkami, chodíme na rodinné dovolenky. Máte možnosť využiť tu aj masáže, áno, priamo na pláži. V zábere, tajské masáže dokonca. Takže práve preto si dopriať jednoducho ten čas len pre seba, pretože na to často zabúdame. V prvom rade sme tými matkami a manželkami, partnerkami a snažíme sa venovať čas práve rodine, svojim deťom a zabúdame častokrát na seba. Takže preto ten október, kedy už je ozaj koniec tých letných prázdnin, už je všetko rozbehnuté naplno a môžete si prísť ešte odskočiť a oddychnúť, aby ste mali dostatok energie na to tmavšie obdobie roka u nás a aby ste tu dočerpali ešte tú energiu slniečka. Určite si môžete vychutnať aj úžasnú stravu, ktorá je tu v hoteli, mega krásne raňajky, takisto večere, tak. Krásne izby s výhľadom na more, na toto more, ktoré je za nami. Presne tak. Tereska, kľudne ešte povedz, ty si v tom taká expertka. Tereska je tu od toho, aby vybavila všetky najlepšie služby, čo sa týka hotelu totiž. Vybavené. Každá máme svoju úlohu. A Tereska teda vybavila naozaj krásne izby a ešte všetko iné. Však povedz teda trošku o tomto hoteli, lebo na Malorke v Alcudii budeme v hoteli Sofia Alcudia. Áno, je naozaj krásny, má perfektnú polohu, pretože sa nachádza uprostred tejto prekrásnej pláže. Takže sa budeme môcť prejsť doľava, doprava a čo sa týka hotela, máme bazén, máme k dispozícii aj wellness, veľmi príjemný, čistý, naozaj je tam výrivka, sauny, no a môžeme využívať aj teda raňajky a večere, no a máme tu vlastne k dispozícii aj takú reštauráciu s barom, kde si môžeme dať nejaké tapasy na obedík alebo drink. Tak, a kúsok odtiaľ to je vlastne promenádka, viete sa prejsť jednak popri pláži do prístavu, kde sú ďalšie zase reštaurácie, kaviarničky. Asi 15 minút na pešo zhruba je vlastne centrum, také historické, s naozaj takou nádhernou časťou, s hradbami, shoppingom, kostolíkom, aby to bolo všetko vlastne v harmonii. Sú tu reštaurácie, kaviarny aj vlastne mimo hotelika, takže viete využiť aj vlastne tam sa ísť, proste prejsť, naobedovať, vychutnať si čokoľvek. Ale teda v hoteli je všetko, je naozaj krásny, ale zároveň je to taká pokojná, príjemná atmosféra, naozaj veľmi krásna. My teda ozaj dbáme na to, aby sme vybrali to, čo ladí aj vašim očiam, tam, kde sa budete cítiť aj dobre a ako fakt kráľovné, vyčkané. A samozrejme veľmi vyberáme ubytovanie aj podľa stravy, takže tu je ozaj tá strava úplne úžasná, takže máte sa na čo tešiť. No a čakajú nás tu vlastne 4 plné dni, kde teda vás budeme sprevádzať my. Tereska bude pre vás pripravovať špeciálne energetické masáže. Áno, pre každú jednu z vás Katka Najra bude s nami a bude nás sprevádzať sound healingom. Ja budem s vami tancovať ráno pri východe slniečka, čiže bude to nádherne prepojené, ukotvujúce, aby ozaj každá časť vás bola proste naplnená. A potom z Malorky preletíme, tak. Na čo sa ja osobne veľmi teším. Áno. Krátkym letom, 50-minútovým, 40-50. Áno. Na našu milovanú Ibizu, kde zase zažijeme úplne inú vibráciu, opäť v krásnom hoteli s úžasnými raňajkami, zažijeme posvetné miesta Ibizy,
pôjdeme na bubnovačku a takisto strávime jeden deň aj na čarovnom ostrove Formentera, ktorý ja osobne milujem, má prekrásne pláže, nádherné Tyrkisové more. Tak, Formentera je trošičku taká vibrácia Maledív, takže my sa tam už budeme ladiť potom na novembrový pobyt, ale každopádne ten dotyk toho proste rája panenského už zažijete tam a my sa na to veľmi tešíme. A fakt to bude akoby prestriedanie tých úplne rozdielných energií. Podľa mňa Mallorca, ten pokoj, proste taká to ukotvenie, rodinná atmosféra v podstate, ale taká fakt pre nás v tom oktobri. A potom Ibiza, ktorá nesie úplne inú vibráciu a my vám teda prinesieme tú Ibizu skrze nášho pohľadu, cez naše oči, cez naše srdce. A to je práve cez tie naozaj silové miesta posvetné, ktoré my tam veľmi milujeme, cítime a prinesieme vám vlastne tú esenciu, ako to vnímame my. A ja sa na to veľmi teším, pretože je to ozaj magický ostrov, ktorý keď raz zažijete a cítite s tým spojenie, tak jednoducho to spojenie ako taká eterická pupočná šnúra, ktorá vás tam ťahá stále. A je to ozaj ostrov, je to ostrov bohyne Tanit, ktorá ozaj akoby v každej tej žene podľa mňa otvára niečo veľmi posvetné, každý niečo iné. A ja sa veľmi teším, čo to otvorí vo vás, v nás, aká skupinka sa prepojí. Ona je už teda dosť z veľkej časti vytvorená, takže my pozývame tie, ktoré ešte cítia, že sa chcú pridať. A pokiaľ chcete informácie, napíšte nám Tereske alebo mne správičku, všetky informácie vám dáme a takisto keď budete sledovať nás, tak určite ešte budeme zdieľať veľa ďalších informácií. A nájdete o pobyte inak informácie aj na stránke esenciamiriel.sk, takže môžete tam pozrieť. No. Budeme sa tešiť. Tak, posielame vám teda ešte zvuky mora trošku. Naozaj tejto krásnej pláže, ktorú verím, že vidíte a môžete si nacítiť aspoň takto z diaľky. A tešíme sa veľmi na vás. Ďakujeme. Hasta luego.